Drahí bratia a sestry, pred niekoľkými dňami sme v rámci jednej bohoslužby slova počuli starozákonné slova z knihy Job. Slova plné ľudskej bolesti a osamelosti. Ostali mi znejúc v mojom vnútri až do tejto večernej chvíle pred samotnou popolcovou stredou. A tak mi dovolte vám aj v sprievode Jobových slov adresovať niekoľko myšlienok. V spomínanom starozákonnom čítaní sme počuli tieto slova. Či nie je vojnou život človeka na zemi a jeho dni dňami nádeníka? Ako otrok, čo prahne pochvátku, jak nádeník, čo očakáva na zárobok, tak aj ja mám šialivé mesiace a noci strasti odpočítavam. Keď líham, vzdychám, kedyže už stanem? Keď vstávam, zasa, kedy sa zotmie? A do súmraku iba zmietam sa. Nad tkársky člnok mi dni ušli chytrejšie a tratia sa niti nemajúc. Však rozpomen sa. Jak dých je môj život, viac moje oko blaho neuzrie. Skúsme pri týchto bolestných veršoch zo 7. kapitoly Jobovej knihy myslieť na všetkých chorých. Na tých, ktorí nesú ťarchu každodenného života, ktorí nesú opustenosť, osamelosť, či telesnú alebo duševnú bolesť. Sväté písmo nám ani v tomto zložitom období neprináša nejakú ľahkú útechu či jazykové cvičenie zbožných fráz. Práve naopak. Božie slovo berie vážne aj tie ťažké a bolestné stránky ľudskej existencie a objíma ich. Keď sa v našom živote nám blízkych ľudí alebo aj na druhom konci sveta stane nejaké nešťastie, väčšinou sa pýtame na príčinu. Prečo k tomu došlo? Ako to, že k tomu došlo. Na pozadí takýchto nešťastných správ sa nám však v živote objavujú pochybnosti, ktoré otriasajú ľudskou dôverou v zmysluplnosť života a sveta. Veď nakoniec každý z nás v živote očakávame spravodlivosť, pravdu, dobro, hodnoty, ktoré nám pomáhajú žiť a prekonávať naše ťažkosti. Samotné tragické udalosti, choroby, dnes obzvlášť pandémia, útočia na túto našu zmysluplnosť života a chcú do nášho vnútra sadiť chaos a následne zúfalstvo. Áno, musíme konštatovať, že život obsahuje veľa paradoxov. A jedným z nich je aj to, že existuje nezaslúžené zlo,
že sa zlé veci dejú dobrým ľuďom, že trpia chorobami a že mnohí dnes aj zomierajú. Tu ľudský rozum nie je schopný vyriešiť samotnú otázku zla. Ale takáto prítomnosť zla v našom živote si od nás vyžaduje hlboké premeditovanie. Stretávame sa dnes však s viacerými, ktorí prichádzajú s lacnými, ale najmä so zlými riešeniami. Prvý, ak sa nedeje vo svete to, čo oni považujú za dobré a správne, tak Boh neexistuje. Neexistuje ani žiadna pandémia, ani veci bolestné a ťažké. Tí druhí majú snahu spochybniť spravodlivosť jednotlivca. Veď on si to nejako musel zaslúžiť. Aj na otázku pandémie nachádzajú veľmi rýchlo lacnú odpoveď. Je to trest za naše morálne zlo, za potraty migrantov, rozšírenú sexualitu a podobne. Takéto postoje prvých či druhých však vyjadrujú aj čosi iné. Naivný obraz Boha. Kde paradoxy života nemajú miesto, kde je snaha mať za každú cenu rýchlu a lacnú odpoveď. Tento ich obraz o Bohu nepozná trpezlivosť a najmä snahu zájsť na hlbinu. Spomínaný Job trpí na tele aj na duši. Je zranený vo svojej viere, Božiu dobrotu i spravodlivosť. Ale aj Job, aj Ježiš na kríži, keď volá, Bože môj, prečo si ma opustil, neprestávajú Boha oslovovať. Tu nádherne vidíme, že viera môže s Bohom zápasiť. Nesmie však upadnúť do ničoty a zúfalstva. Boh na často kladené otázky od Joba odpovie. Odpovie ale nečakaným spôsobom. Keď mu ukáže nepochopiteľnosť, zložitosť sveta. A tu Job opäť odpovie pánovi v 42. kapitole. Nuž dobre viem ja, že ty všetko urobíš, nejaký tvoj zámer nemožno prekaziť. Hovoril som, lenže neuvážil som. Tie divy, čo chápať, versom nemohol. Vypočuj ma, prosím. Budem hovoriť. Budem sa ťa pýtať a ty ma pouč. Len z počutia som teba dosiaľ poznával. Lež moje oko teraz ťa už uzrelo. Samotný Job v paradoxe svojho života prijíma utrpenie. Medituje ho. Zatiahne na hlbinu a potom nachádzame tie krásne slova, lež moje oko teraz ťa uzrel. Len ten,
kto s úžasom príjme nepochopiteľné tajomstvo našej skutočnosti. Len ten môže vidieť Boha. Tak ako Job. Ponúkam vám, drahí bratia a sestry, toto posolstvo Svätého písma s postavou Joba, aby sme si uvedomili, že sú tu posolstva aktuálne aj pre nás. V našej náročnej a bolestnej dobe. A že to nie je niečo, s čím sa už nemusím dnes zaoberať. Práve naopak. Vpravde vnímať našu snahu o zmysluplnosť života a neprepadať ničote a zúfalstvu. Vpravde vnímať paradoxy nášho života a nehľadať lacné odpovede na otázku zla, a naopak, hľadať ich v osobnom, hlbokom zamyslení. Vpravde vnímať svoj obraz o Bohu a zachovať si túžbu ísť na hlbinu. Vpravde prežívať aj bolesť a utrpenie, v ktorom neprestaneme oslovovať Boha našim otcom. A toto všetko dnes v sprievode Božieho slova i milostivej pôstnej doby. Prajem vám všetkým na prahu pôstu, aby sme sa dotkli tejto Jobovej skúsenosti nielen s bolesťou, ale aj s Pánovou prítomnosťou.